Nemecký minulý čas vysvetlený pod 60 sekúnd. Ideme na to. 3, 4. Čiže vysvetlím ti tam perfektum, to je, že ich HB gekort napríklad, však už to počul v škole. To HB, 95% slov používa HB, niekedy tie pohybové, kde sa reálne mení tvoja GPS pozícia, tak tie používajú, že sein, teda byť, napríklad ich bin gefahren, však šoferoval som. Potom sú tam nejaké výnimky, tie nemusíš riešiť. Čo sa týka toho G, voláme to particip 2, je tam 5 rôznych skupín slovies, prvé sú slabé, tie sa končia na T, ich HB gekort, to je veľká väčšina. Keď nevieš, používaj tie. Potom sa niektoré končia na N, tie sa volajú, že silné a tam sa v strede mení samohláska, napríklad nehmen, ich habe genommen. Skupina 3 sú medzinárodné slova, napríklad spazieren, studieren, telefonieren, tam sa to Gčko vôbec nedáva, končia sa na T, čiže ich habe telefoniert, ich habe studiert a potom máme predpony oddeliteľné, neoddeliteľné. Pri oddeliteľných sa to Gčko dáva do stredu, napríklad, že ich bin aufgewacht, však, že zobudil som sa. A neoddeliteľné napríklad bezahlen, platiť, tam sa v podstate to Gčko vôbec nedáva a nakoniec príde T alebo N. 58, 59, dal som to. Toto bol dôkaz, že som dobrý učiteľ, takže mi daj follow a naučím ťa po nemecky.